Jau, zdraví ťa Mike Split, zdravím celý Olomouc z Velmondo. Black Tour začala práve u vás v Olomouci, boli ste fantasticky, ďakujem za krásnu atmosféru mojim bratom, mojim sestrám v Olomouci. To som celá banda 40 ľudí z Bratislavy. Krásny život dnes večer v Olomouci, pozdravujem všetkých našich ľudí. Black Tour začala práve teraz u vás. Bolo nás s vami kurva fajn. Díky moc, z celého srdca vám ďakujem. Ripsi. Yo. OK, vonku padá tma a sídliskoví chlapci sa už schádzajú vo výklenku za pána Lákom. Rok 2002, všetci mladí v uliciach a vyhráva ten silný, taký vládne zákon. Čo sa týka mňa, ja píšem rímy, snažím sa len získať si tu rešpekt v mojej bande. A potom zobrať bandu, spraviť album a tým vydobiť si rešpekt v celom štáte. A jedného dňa dobijeme svet, tomu ver. A všetkým ukážeme smer. Jedného dňa dobijeme svet. To si píš, aj keď nás pribijú na kríž. Jedného dňa dobijeme svet. Tomu ver. A všetkým ukážeme smer. Jedného dňa dobijeme svet. To si píš, my strážime, kým ty spíš. Kapuca na hlave a gate kurva nízko. Stojím za barákmi, učím ako dirty bastard. A není žiadny iTunes ani YouTube, len tie CDčka a platne, ktoré počúvame dokola. My nehodnotíme tých ľudí podľa farby ani tvaru, ale podľa talentu a charakteru. A rap je naša zbraň na tých, čo sedia hore, tvária sa, že starajú sa, no z vysoka na nás seru. Hovno padá z hora, preto útočíme priamo na to oko, na to vyjebanou pyramídou. A z mnohých som len jeden, ale sú nás tisíce a pomáha nám táto sila rímov. A jedného dňa dobijeme svet, tomu ver. A všetkým ukážeme smer. Jedného dňa dobijeme svet. To si píš, aj keď nás pribijú na kríž. Jedného dňa dobijeme svet. Tomu ver. A všetkým ukážeme smer. Jedného dňa dobijeme svet. To si píš, my strážime, kým ty spíš. A sme všade, na stenách, autobusoch, vlakoch, v ušiach, v uliciach, v telke, v klube, v autách, v parkoch. My sme všade, v každom jednom meste na planéte. Naše siete vejú zastavy a trasú sa tam budovy jak... Keď mestom bežia obry, presne to aj sme. Brácho, dobre si nás pozri. Vidíš to na štýle, akým nosím čapicu. Aj na triku, aj na tom, ako ti podám tú pravicu. Toto je verbálne kung fu, niečo jak Shaolin v muzike. Toto je hlas generácie, niečo jak poézia ulice.